Napínavý film od tvorcov Breda Grilla. Thermix Motherfucker Production uvádza fackovací challenge. Jeden challenge. Dvaja muži, poháňaní nudou po školskom vyučovaní. Viete čo, serem na to, však si to pozrite. Brutál! Jasné, doucha. Boha, skoro by sa prsty urval. Stávaš sa, alebo meníme na peste? Reflex. Zavri oči. Tak to bol brutál. No také, že... To video natáčali profesionálni amatéri. Žiadnu z uvedených vecí na videu doma neskúšajte. Ak skúsite, odo mňa to nemáte, OK?